som, že chceš Johnnyho, toho, čo spal u Billyho. Ten má však Barboru, čo chodí s Marcelou. Marcel chce ale Silviu, nemá zájem Oliviu, ktorá to zabalila, dcera s Máriou. Príbej, zdá sa ti v niečom čudný. Príbej, myslím, že nie. Občas skočí na Lenku, dúfajme, že sa foter nevráti neskôr. Má prísť večer zo služobky, matka opäť spí u Lubky, Lenkinej spolužiačky z vedľajšej triedy. Príbej, zdá sa ti v niečom čudný. Príbej, myslím, že nie je nudný. Príbej, ak sa mnou trochu vyznáš, môže ti to byť výzva. Pýta sa, kedy vraj chcem prísť v lete na prázdniny, že dlho